dostali poslednú šancu. Otec, ja to môžem vysvetliť. Urobíš, čo ti Markos povie, alebo si u mňa skončil. Na tomto mieste... Tento ostrov bude vašim domovom na ďalšie 3 mesiace. ...sa musia naučiť prežiť. Urobím čokoľvek, aby sme ich dostali. Rýchlo, všetci k zemi! Rýchlo, k zemi! Ich vykúpenie... Máme vaše deti. ...bude stáť najvyššiu cenu. Výkupné je 1 miliarda dolárov. Film týždňa... Ani sa nepohnite! Miliardové výkupné. V nedeľu o 20:35 na Jojke.